Matúš, pýtaj! Poď, Matúš, pravou nohou, ale! Pravou nohou, pop, Šimon, pred bránu! Šimon, pred bránu, poď! Dobrá! Poď, Marek, Jurko! Tomáš, Maťo! Poď, poď! Neď, poď! Čara, čara, Maťo, koď, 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 Šimon! Natlač! Poď, Boris, strela! Strela! Výborná! Dobrá, Boris, výborná, cúvaj! Boris, cúvni, Maťo, ostaň, Maťo! Poď, prever! Pred bránu, Šimon! Bližšie! Do lopty, Tomáš, do lopty! Hore, hore, zrychlí, Maťo, zrychlí, hore, ne od lopty, sám Maťo! Čiara, čiara, ne dozadu, čiara, Maťo! Poď, preber! Poď do lopty, poď! Preber si ju! Kľúčka! Poď, Maťo, poď, skoči! Ešte! Poď, Paťo! Poď, Tomáš, Tomáš, ty, zober si počere, zober si počere! Ešte! Thank you.
Paťo, poď! Kúčka, kúčka! A strana! Vystrel! Poď, Šimo, Paťo, vyšší kopky! Strela! Ešte! Paťo, bližšie v lopku, Tomáš! Tomáš, predranu, Tomáš, predranu, koď! Strela, Marek! Dobre, čekám, prvnáš, Anita! Tak, Marek, Anita, Marekovi pozemí! Marekovi pozemí, a čiara, Marek! Sam, poď na to, poď, poď to, sam, čaj, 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 sam, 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 vystrel. Poď, Jurko, zamala, smeri,